Vzdelávajte sa doma z Alfbook.sk. V tomto videu si ukážeme, ako opakovať učivo hravo a zábavne s Alfbookom. Predstavujeme vám portál www.alfbook.sk, kde si žiaci môžu overiť a upevniť vedomosti základnej školy vo viac ako 20 000 interaktívnych cvičeniach, prehľadne zoradených podľa predmetov a tematických celkov. Rodičia môžu kontrolovať dennú aktivitu svojich detí, históriu riešení a výsledky cvičení. Vzhľadom na vzniknutú situáciu vám Alfbook ponúka pomoc. Interaktívne učenie detí v bezpečí vášho domova a zadarmo. Všetci rodičia a deti teraz získajú zadarmo prístup ku všetkým interaktívnym úlohám, ktoré pokrývajú učivo základnej školy na portáli alfbook.sk. Vyskúšajte Alfbook a overte si, akou skvelou pomôckou je pre deti, rodičov a učiteľov. V nasledujúcich krokoch si ukážeme prácu s portálom alfbook.sk. V prvom kroku si otvoríme internetový prehliadač. Ako administrátor portálu vám odporúčame použiť internetový prehliadač Google Chrome. Do URL riadka prehliadača si zadáme internetovú adresu platformy v podobe www.alfbook.sk a potvrdíme Enterom. Následne vložíme kód školy v podobe Učíme sa doma a klikneme na tlačidlo Štart. Momentálne ste prihlásení v anonymnom režime, ktorý vám umožní využívať všetky interaktívne cvičenia bez možnosti rodičovskej kontroly výsledkov. Anonymný režim sa zobrazuje vľavo, ako učíme sa doma s Alfbookom. V prípade, ak ako rodičia chcete kontrolovať pokrok vašich detí a výsledky ich cvičení, alebo ak deti chcú porovnať svoje vedomosti so svojimi rovesníkmi, odporúčame využiť registráciu. Kliknite na červenú šípku Prihlásenie v spodnej časti obrazovky a následne vyberte vpravo možnosť registrácie. Potvrďte kód Učíme sa doma. Zaregistrujte žiaka vypísaním jeho údajov. Doplňte meno, priezvisko, e-mail, heslo, overenie hesla a zaškrtnite potvrdenie prvých dvoch podmienok používania portálu. Následne kliknite na ikonu Registrácia. E-mail a heslo použijete pri budúcom prihlasovaní do portálu. Úspešne ukončená registrácia sa zobrazuje vľavo ako meno a priezvisko žiaka. V platforme sa orientujete podľa mráčikov obsahujúcich ročník, predmet a tematický celok. Po výbere tematického celku sa zobrazí tabuľka so zoznamom interaktívnych cvičení. V prípade, že sa chcete vrátiť na predchádzajúcu úroveň a vybrať si iný predmet alebo tematický celok, kliknite na ikonu domčeka v strede lietadla. Vybrané cvičenie sa otvorí v novej internetovej záložke. Po kliknutí na tlačidlo Štart sa spustí vybrané cvičenie. Cvičenie je ukončené pri zobrazení počtu získaných bodov. Následne si zatvoríme internetovú záložku s ukončeným cvičením. Pre načítanie výsledku je nutné zatvoriť tabuľku so zoznamom cvičení cez krížik a následne opäť kliknúť na tému, z ktorej ste cvičenie robili. Opäť sa otvorí tabuľka so zoznamom cvičení, no pri ukončenom cvičení uvidíte modrú ikonu. Po kliknutí na ikonu sa zobrazia štatistické údaje ukončeného cvičenia s najlepším výsledkom. Viete si pozrieť dátum a čas ukončenia cvičenia, počet bodov, percentuálnu úspešnosť a prehrať cvičenie s odpoveďami žiaka. Ak ste prihlásení ako žiak, tak pri každom cvičení sa zobrazuje červená ikona obsahujúca priemernú úspešnosť všetkých zaregistrovaných žiakov na Slovensku a priemernú úspešnosť žiakov zaregistrovaných pod kódom Učíme sa doma. Táto výhoda sa zobrazuje len registrovaným žiakom. Z platformy sa dá odhlásiť kliknutím na červenú ikonu Prihlásenie v spodnej časti obrazovky. V pravom dolnom rohu klikneme na ikonu Odhlásiť alebo zatvoríme internetový prehliadač. Pre budúce využitie platformy alfbook.sk registrovaní žiaci využijú pri prihlasovaní svoj e-mail na miesto kódu Učíme sa doma a kliknú na tlačidlo Štart. Po zadaní hesla sa môžu pustiť do testovania.